Páter Eliáš bol vyhlásený za exorcistu pred 9 rokmi a odvtedy chodí po celom svete evanjelizovať. Svätá omša, na ktorej kazateľom bol tento vzácny človek, sa konala v minoritskom kostole Svätého Ducha v Levoči. Kostol bol obsadený do posledného miesta. Pátra Eliáša s bázňou počúvali stovky veriacich. Človek, ktorý má vysokú duchovnú úroveň a život, ktorý pomáha iným, aby našli správnu cestu. To pokušenie prevláda vo vnútri človeka a niekedy mu ťažko odoláva aj človek, takže takú duchovnú pomoc človek potrebuje. Povedané jednoducho očisťuje posadnutých ľudí. Zlo je to, čo bolo a je tu stále aktuálne. Človek sa dá všeličím v živote oklamať a až keď prídu skutky, zisťuje, že čo je za tým. Hlavným exorcistom z úradu je biskup diecézny v každej diecézi a on vždycky menuje kňaza vhodného na túto funkciu, ktorý má vlastne právomoc. Je to kňaz, ktorý jedine ten môže vykonávať exorcizmus. Stále sa vykonáva, predsa diabol existuje, my veriaci ľudia v to veríme, čiže je potrebné, aby sa pomáhalo takýmto ľuďom. Páter Eliáš je členom Asociácie kresťanských terapeutov v Amerike. V úrade exorcizmu totiž musí spájať silu viery aj vedomosti odborné. Nemôžem povedať, že všetky veci, ktoré ľudia pripisujú diablovi, naozaj od diabla pochádzajú. Realita je taká, že mnohé problémy môžu byť vyriešené práve psychiatrickou alebo psychologickou starostlivosťou. Exorcizmus sa vykonáva cez tzv. Rímsky rituál. Kedy vlastne kňaz v mene cirkvi má moc určitým spôsobom uvoľniť osobu posadnutú. Ale častokrát v niektorých prípadoch stačí aj modlitba oslobodenia. V tých prípadoch to môže byť ktorýkoľvek kňaz. Exorcista je vlastne akýsi facilitátor, teda pomocník, ktorý dobrou radou a požehnaním pomáha veriacim nájsť riešenie svojich starostí. Ako nám páter prezradil, pomoc potrebujú ľudia všade na svete, no okruh problémov sa líši z krajiny na krajinu. Tu na Slovensku sú tými najväčšími problémami, ktoré nachádzam, alkoholizmus, rodinné problémy a problémy so zdravím. Väčšina problémov pochádza zo zranení, ktoré si ľudia so sebou nesú z detstva. Páter Eliáš poskytol po svätej omši ľuďom aj osobné konzultácie za zatvorenými dverami. Veľmi bol dojemné, veľmi sa mi to páčilo. Aký ste mali pocit, keď sa vás dotkol takýto muž? Tak veľmi dobrý, taký ako dobrý pocit. No proste z vierou som tu prišla, ja prišla som kvôli cerke, je veľmi chorá. Častokrát ľudia telefonovali z rôznych kútov Slovenska, že majú takú túžbu sa sami osobne porozprávať, lebo samozrejme Boh uzdravuje cez sviatosť oltárnu, ale niekto potrebuje taký osobný príhovor, takú modlitbu nad sebou. Páter exorcista počas svojej 9-ročnej služby spomína aj na ťažké prípady, v ktorých poskytoval duchovnú útechu. Najťažšie problémy sú, keď prídu satanisti, ktorí zasvetili svojho syna alebo dcéru satanovi ako súčasť ich rituálov. Páter Eliáš tvrdí, že v každom kňazovi je kúsok exorcistu, ale skutočnú službu exorcizmu môžu vykonávať len poverení. Je to úrad s nesmiernou ťarchou zodpovednosti, pretože jedinému človeku sa so svojimi problémami zverujú tisíce trpiacich ľudí.